Ak je tvoj Windows počítač pomalý aj po zapnutí alebo po reštarte, nemusí to byť hneď spôsobené zlým hardverom. V tomto videu ti ukážem zo pár rýchlych nastavení, ktoré ho vedia zrýchliť, a to už za pár minút. Prvým krokom je skontrolovanie si aplikácií, ktoré sa spúšťajú priamo pri spustení počítača. Tie ovplyvňujú jeho rýchlosť už hneď od začiatku. Preto klikneme na spodnú lištu a otvoríme si správcu úloh. Je dôležité sa prekliknúť do časti spustenie. V tomto okne uvidíte všetky aplikácie, ktoré sa spúšťajú naraz so systémom a ktoré ho vedia istým spôsobom spomaliť. Ak danú aplikáciu nepoužívate stále, prípadne ju nepotrebujete používať hneď od začiatku, môžete ju pokojne vpravodou kliknutím na tlačidlo zakázať vypnúť a tým pádom sa nebude spúšťať automaticky so zapnutím systému, ale až keď si ju manuálne zapnete sami. Názvy aplikácií v tejto sekcii môžu byť často metúce, preto ak neviete, o akú aplikáciu ide, pokojne pravým kliknutím a rozkliknutím možností vlastností zistíte bližšie, o akú aplikáciu ide. Ďalším nastavením vie byť zvýšenie výkonu, teda zameranie systému na zvýšený výkon. Windows má v sebe množstvo efektov, ktoré sú síce pekné, ale vedia spomaľovať chod celého počítača. Preto ak otvoríme tento počítač a preklikneme sa cez vlastnosti na rozšírené systémové nastavenia, následne preklikneme na nastavenia výkonu, tak v danej tabuľke si vieme postupne povypínať jednotlivé animácie, prípadne efekty. No a následne je dôležité na konci zakliknúť tlačidlo použiť, aby sa dané nastavenia uložili. Ďalším krokom by bolo prečistenie disku, konkrétne v mojom prípade je o disk C, na ktorý klikneme pravým tlačidlom a cez vlastnosti sa dostaneme k možnosti čistenia disku. Môže to niekedy trvať aj dlhšie, systém nám vyráta, ktoré súbory môžeme vymazať, ktoré sú v systéme naviac. Je potrebné zakliknúť súbory, ktoré chceme zmazať, zväčša ide o nejaké náhľady súborov, prípadne o súbory, ktoré sa nachádzajú v koši, ktoré si vieme taktiež aj samostatne vymazať cez aplikáciu Quosh, ale tu nám to ponúka celý tento program čistenie disku. Čiže je dôležité to zaškrtnúť a potvrdiť tento výber tlačidlom OK a následne systém vymaže nepotrebné súbory, ktoré uvoľnia priestor na disku. Následne je dôležité dodať, že niekedy ani uvoľnenie priestoru na disku nemusí pomôcť k zrýchleniu systému a je dosť možné, že ide o zastaralý hard disk. V tomto prípade by som možno odporúčil jemnú investíciu do SSD disku, ktorý vie za pár eur skutočne zrýchliť systém v prípade, ak sa najmä teda operačný systém a tie najpoužívanejšie aplikácie nainštalujú na tento SSD disk. Ďalší krok na zrýchlenie bude vhodný skôr pre používateľov notebookov cez nastavenia v kolónke systém a následne v ľavom menu cez položku napájanie a spánok sa preklikneme do časti ďalšie nastavenia napájania, ktoré nám ukážu, či máme systém zapnutý v správnom režime. Tým, že stolný počítač je do elektriny zapojený stále, tak zväčša je tu iba možnosť vyvážený a šetrič energie. V tomto prípade odporúčam mať zakliknutú možnosť vyvážený. Avšak pre používateľov notebookov je tu zväčša aj kolónka s možnosťou navýšenia výkonu, alebo teda, že systém a batéria je zameraná na výkon. V tomto prípade by som odporúčil túto možnosť pre zvýšenie výkonu počítača. Často nejde iba o nastavenia, ale dôležité je aj skontrolovať si, či máme aktualizované ovládače grafickej karty. Tento počítač a otvorením kolónky v hornej časti s názvom počítač, kde máme podúroveň s názvom spravovať. To nám otvorí správu počítača, kde kliknutím na správcu zariadení vieme nájsť všetky kvázi zariadenia, ale práve aj komponenty, ktoré sú zapojené k počítaču. A kliknutím práve napríklad na grafický adaptér vieme zistiť, o akého výrobcu ide a akú verziu grafickej karty máme. No a následne
si v tejto časti viete pozrieť aj napríklad, akú máte zapojenú myš, klávesnicu, prípadne zvukovú kartu a nájsť podľa výrobcu, zväčša v dnešnej dobe to sú aplikácie, ktoré sú zodpovedné práve za aktualizáciu týchto ovládačov. V prípade NVIDIA ide o aplikáciu NVIDIA, kde si viete okrem optimalizovania nastavení jednotlivých hier práve cez kartičku ovládače stiahnuť najnovší ovládač priamo pre vašu grafickú kartu. Ale ako hovorím, pre každého výrobcu je to iné, preto si overte, akého výrobcu grafickej karty máte a týmto spôsobom si aktualizujte ovládač grafickej karty. Ďalším krokom na zvýšenie výkonu by bolo určite vyskúšanie Windowsáckého herného režimu, ktorý nájdete po kliknutí na nastavenia v sekcii hranie hier, kde sa prekliknete práve do sekcie herný režim. Práve zapnutím tohto režimu, ktorý vie fungovať aj mimo hrania hier, viete zvýšiť výkon počítača aj na bežné úkony, ak je pomaly aj pri tých. V prípade, ak často sťahujete súbory z internetu, ale nemusí to byť iba v takom prípade, je dôležité si skontrolovať aj, či výkonu nebráni prítomnosť nejakého vírusu. Práve cez nastavenia a po kolónku aktualizácia a zabezpečenie, Windows zabezpečenie, viete skontrolovať, či v počítači nemáte nejaké vírusy. Je dôležité vykonať takúto rýchlu kontrolu z času na čas, aj keď počítač zväčša vykonáva sám. No najdôležitejšie je dodať to, aby ste nemali akýkoľvek iný antivírus. Iné antivírusy nie sú zlé, ale myslím si, že pre Windows plne postačuje jeho vlastný antivírus. Rýchlu kontrolu cez Windows zabezpečenie viete spustiť taktiež aj cez spodnú lištu kliknutím na pravé tlačidlo loga Windows zabezpečenie. Posledným tipom je vypnutie akýchkoľvek bonusových hrád zo strany Windowsu, kde sa dostanete cez Windows a časť systém, kde na ľavej strane vyberiete možnosť oznámenia a akcie. Tu si viete vypnúť všetky oznámenia, avšak niektorí z vás určite používajú upozornenia, ktoré vám vie Windows z rôznych aplikácií posielať. Preto odporúčam vypnúť poslednú možnosť zobrazovať tipy od Windowsu. Avšak viete si tu zapnúť upozornenia aj od iných aplikácií a prípadne si ich viete vypnúť.